Poďme sa pozrieť na nový prémiový salónik, ktorý nájdete na bratislavskom letisku. Poznáte ten zhon pred odletom? Nájsť si kúsok pokoja je niekedy na nezaplatenie. A presne na to je tu Visa Pearl Lounge. Je to únik pred ruchom terminálu. Dobre, ako sa tam teda dostať? Začnime s držiteľmi prémiových kariet Visa. Výhody sa samozrejme líšia podľa toho, aký typ karty máte v peňaženke. Napríklad s kartou Visa Infinite máte 2 vstupy ročne úplne zadarmo. A čo ak prémiovú kartu nemáte? Žiaden problém, sú aj iné cesty dnu. Salónik je otvorený aj pre členov vernostných programov, alebo si vstup môžete jednoducho kúpiť. Jednorazový vstup je momentálne za uvádzacú cenu 36 €. A čo všetko za to dostanete? Poďme sa pozrieť, čo vás čaká vnútri. V cene je široký výber nápojov, od kávy a ňalka až po rôzne koktajly. K tomu samozrejme aj čerstvé občerstvenie. Všetko bez ďalších poplatkov. Potrebujete pracovať alebo len tak surfovať? Rýchle a bezplatné Wi-Fi je samozrejmosťou. A ako bonus je odtiaľto skvelý výhľad na repliku historického lietadla Caproni. Ešte zo pár praktických informácií, aby všetko klaplo tak, ako má. Salónik nájdete ľahko. Je hneď za bezpečnostnou kontrolou na 2. poschodí. A pozor, jedna dôležitá vec. Maximálny čas, ktorý tu môžete stráviť, sú 2 hodiny. Super správa pre rodiny. Deti do 2 rokov majú vstup úplne zadarmo. Tak čo poviete? Možno je toto vaša nová oáza pokoja pred odletom z Bratislavy.